Ale dneska podľa mňa mi jasne povedal, že jedna očistá spoločnosť povedala kauzu očistec, že dneska boli otázka, čo spraví. No, prvé vyjadrenia, keď povedal, že neprisával na boj s oligarchami, ale že prisával vernosť krajine a dodržiavanie zákonov, to bolo veľmi silné a veľmi správne. Tiež tak hodnotím, keď človek si pozrie jeho správanie za posledné 2 mesiace, že bol veľmi taký opatrný, korektný, vždycky veľmi málo sa vyjadroval. Dneska si dovolí takto vystúpiť, tak sa musí vedieť oprieť. Podľa mňa niečo sa udialo, nielen to, že sa oprie, ale čo keď dostal nejaké relevantné informácie, že bolo spracované a že fakt je o ňom hovorí. Tak on nie je veľmi slobodný kanál, slobodne vypovedá. Môže byť informácie, že si majú dlhšie, keď máme my, tak to musí mať on určite. Ja on ich môže mať verifikované, vieš, tie zvukové záznamy sa vyhodnocujú, to musí byť kvantum na to. Ale naštátovaný bol teda hodne dneska. Áno.